Návrh počítal najprv so silvestrovskou výnimkou od 31. decembra od 22. hodiny večer do 1. januára do 2. hodiny ráno. Zastupiteľstvo však vyhovelo návrhu niektorých poslancov, ktorí odporúčili celoročný zákaz. Výnimkou sú len ohňostroje, ktoré odpaľuje profesionálna firma, detská zábavná pyrotechnika kategórie F1 či scénická pyrotechnika. Naozaj považujem tieto výrobky za nebezpečné, nie len z tých dôvodov, ktoré sa najčastejšie spomínajú, že to ruší domáce zvieratá, ohrozuje starých ľudí, tehotné ženy a tak ďalej. Ale zabudáme veľmi často pri tejto diskusii na to, že dovolím si povedať, že takmer každý máme v svojom širšom alebo bližšom okolí skúsenosť s tým, že jednoducho nejaké dieťa alebo mladiství došli o prsty, ublížili si fyzicky, naozaj na zdraví trvalo tým, že neodborne zapalovali petardy, ohňostroje a tak ďalej. Ja samozrejme vôbec nie som proti zábave, vôbec nie som proti ohňostrojom, ale naozaj si myslím, že čokoľvek rámec prskaviek patrí do profesionálom a naozaj naše novoročné ohňostroje, ktoré organizuje či už mesto alebo jednotlivé mestské časti, sú krásne a nevidím dôvod, aby vlastne sa nezúčastnili všetci alebo nepozreli si všetci tieto ohňostroje, ktoré ich nejak neohrozujú na zdraví a živote. Tak my sme povinni upraviť naše nariadenie, pretože sa prijal nový zákon, prísnejší zákon, ktorý presne túto povinnosť ukladá, čiže my iba transportujeme to, čo bolo v tom zákone a obmedzujeme niektoré používanie niektorých petard a vychádzame tak v ústretí aj volaniu bratislavčanov, ktorí sú tým niektorí traumatizovaní, ich deti, ich zvieratá. Týmto spôsobom sa teda eliminuje hluk, zranenia, stres pre starších občanov, tehotné ženy či domáce zvieratá. Návrh hovorí, že teda na Silvestra sa môžu používať pyrotechnika, ale dobre vieme, že každoročne prvé správy po novom roku sú o tom, ako kde si, komu sa čo stalo, kde aké dieťa vybuchlo mu to petarda v rukách, aký má z toho úraz. To znamená, že my chceme, aby petardy boli zakázané. Ale nie všetky. Samozrejme, nikto nechce Bratislavčanov pripraviť o ohňostroje a tak ďalej, aby profi ohňostroje a ľudia, ktorí profesionálne robia ohňostroje, ich naďalej mohli robiť. Kľudne aj iné dni, ako teda na Silvestra, teda rôzne kultúrne letá a tak ďalej. A plus nech sú povolené také tie klasické prskavky, konfety a také, čo vám vlastne môžu ublížiť. Pretože síce aj dnes platí VZDNko, kedy môžete používať petardy len počas Silvestra, ale dobre viete, že petardy a všetky tieto svetlice si ľudia vybuchujú už začiatkom decembra a dokonca januára a nehovoriac hocikedy cez rok. Čiže to VZDNko síce platné je, ale jednoducho sa nedodržiava. Viacerí mestskí poslanci však upozornili, že hoci mesto používanie niektorej zábavnej pyrotechniky zakáže, obmedziť jej predaj nedokáže. Iní sa zasa priznali, že sem tam kúpili niečo podobné aj svojim deťom. Aj tu sú obchodníci, ktorí predávajú pyrotechniku. A jasné, ja som bol otcom dospievajúcich mladencov a veľmi často som aj ja podľahol, že som im kúpil nejaké na Silvestra nejaké rakety, lebo každý chlapec z toho má zábavu. Druhá vec je, že žijú tu aj vekové kategórie, ktoré z toho majú stres a nie zábavu. A podľa mňa regulácia je na mieste tak, ako je v mnohých mestách Európy. Čiže doprajme občanom, aby mali garantovaný nočný kľud, nielen od diskoték, alebo od nejakých hlučných prevádzok od istej doby, ale aby mali aj garantované to, že nebudú každý druhý víkend čeliť tomu, že nejaký bohatší spoluobčan sa rozhodne oslavovať narodeniny za cenu 100 000 vyhodených do povetria v luxusnom ohňostroji. Ale v žiadnom prípade nie je dôvod obmedzovať ohňostroj silvestrovský. To je naša stará tradícia a aj tí najväčší milovníci ticha a pokoja, ja myslím, že odpustia, ak sa silvestrujúci Bratislavčania pobavia aj ohňostrojom, čiže tam určite treba nehať voľný priestor a Silvester z toho zákazu pyrotechniky vyňať. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.